Dnes nie je čas farfále. Nie, farfále neznamená, že nie je čas, ale keď nie je čas, tak sa u nás jedia cestoviny. Jednoduchý, rýchly recept, chutí dokonca aj deťom. Vlašské orechy idú do neho. A rukola. A sušené paradajky. To je všetko. Áno, takto vegani lúskajú orechy, prosím pekne. Nalúskam si do pár orieškov. Povysávam. Samotnú rukolu ešte nakrájam na menšie kúsky. Uvarené cestoviny. Nakrájaná rukola. Pravidlo 3 sekúnd. Nasekané vlašské orechy. A sušené paradajky. Veľkou varechou všetko premiešam. A šalátik je hotový. Ak chcete, prisolte si. Dobrú chuť.